čase, keď vládnej koalícii ostalo z ústavnej väčšiny 72 zúfalcov, v čase, keď politická scéna pripomína zle organizovaný skupinový sex, kde nikto nevie, kto je napravo, kto je naľavo, hore či dole, v čase, keď občania rozlišujú slovenských politikov iba podľa miery ich sociopatie či psychického narušenia, zaujal nasledujúci prieskum. To je neuveriteľné. Podľa neho by viac ako polovica Slovákov privítala, aby nám vládol silný autoritársky líder s praktikami na hranici demokratických princípov. Takéhoto vodcu by väčšinovo akceptovali nielen voliči Hlasu, Smeru a Republiky, ale aj voliči Sme rodina a takmer polovica voličov Olano a KDH. Ja neviem, že či sme tú monarchiu tuto mali prikrátko alebo pridlho. Že čo vlastne je za týmto. Ale chcel by som vidieť taký experiment. Že možno sme túto slobodu, tú demokraciu dostali príliš zadarmo. Že nainštalujeme my si nejakú absolutistickú monarchiu, nejakú dynastiu Ficovcov, alebo Kolárovcov, tých je viacej. No je, aby to vydržalo. Je z čoho vyberať. A potom po nejakých 100 rokoch to pri veľkých obetiach na životoch zvrhneme a potom budeme mať demokraciu. A ak toto nenaučí tento národ si vážiť svoju slobodu, tak už potom si toho diktátora zaslúžime. Tak, tak. Ty si teraz spomínala, že 72 poslancov si nevie zorganizovať ten grupen sex. Si si zabudla dve témy. Tu prechádzajúcu s touto. Tak mne sa viac páči tá prvá, ako tá politická, tomu nerozumiem, ale oni, keď to majú zle zorganizované, tí poslanci, tak pochopiteľne, že to je zle pri grupen sexe. Ja som išla náhodou po meste a stretla ma jedna známa a hovorí, Ježiš Maria, dobre, že ťa vidím, ale to už bolo dávnejšie. Dobre, že ťa vidím, večer je u mňa grupen sex a taká smola, chýba nám jedna žena, či by si nemohla prísť. A ja som, ma to aj tak dosť zaujalo a hovorím, však by som aj prišla, môžem prísť aj s manželom? A ona hovorila, nie, veď hovorím ti, že chýba žena. Keď bude chýbať muž, tak zase pozveme tvojho muža. Takže to vidno, že aj poslanci, keď sa takto múdro už ma iste počúvajú, tak vedia, že sa treba zorganizovať. Ja absolútne súhlasím samo s tebou, lebo toto je podľa mňa, to je niečo neuveriteľné, že po takých skúsenostiach, aké my už máme s autoritatívnymi vodcami, že zase im toto chýba, že potom to tomuto národu duša piští, to je fakt smutné.